Pred 2 rokmi sme pokrstili Rudyho debutové dielka v podobe 33 anielských kariet a 2 knižočiek. Náš anielik nezaháľal, vo svojej tvorbe pokračoval a tak dnes uvádzame do života ďalšie dielka v podobe CD s názvom Rudyho terapia a liečenie s anielmi. A celoročný kalendár s anielskými kartami, ktorý nikdy neskončí a platí pre rok 2014, 15 a 16 pod názvom Rudyho požehnania na každý deň. CD Rudyho terapia a liečenie s anielmi sa niesie v duchu motta Nech láska a svetlo vstúpia do vášho vnútra a pocítite prítomnosť Boha, ktorý je v každom z nás. Nech každý, s kým sa stretneš, odchádza od teba lepší a šťastnejší. Prajme si, aby tieto krásne slová nás prevádzali na každom kroku nášho života. Krstím tieto 2 dielka a prajem im, aby nám do našich srdc prinášali pokoj, mier a lásku. A tebe, anielik, prajem ešte veľa inšpirácie do ďalšej krásnej práce. Takže ďakujem za veľmi úžasné slova a som opäť rád, že som mohol niečo tvoriť a vytvoriť pre vás, pretože som tu predovšetkým pre vás a chcem byť tu pre vás. A za to ďakujem Bohu aj vám všetkým, pretože vy ste moja rodina. Ďakujem. Dobrý deň, moje meno je Jana. Ja by som chcela povedať, že som veľmi šťastná, že som spoznala v mojom živote pána Rudyho. Priniesol mi veľa lásky a harmonie do môjho života, a to či už po profesionálnej stránke alebo po súkromnej stránke. Taktiež mi pomohol, alebo teda pomáha mojim priateľom a taktiež mojej rodine a som mu nesmierne vďačná, a teda vďačná aj Pánu Bohu, že nám ho poslal do cesty. Ďakujeme. CDčko krásne Rudyho terapia a liečenie s anielmi je krásny dar pre nás ľudí od človeka, ktorý je tu na zemi anielom. Sú tam jeho nádherné modlitby, jeho krásne slova pre všetkých ľudí v ťažkých chvíľach, v ťažkých životných rozhodnutiach. A je to nádherné ako liek pre srdce každého jedného človeka, pre dušu a pre pokoj na zemi. Je to dielo plné lásky, svetla. Je to v každom prípade pre každého jedného človeka na zemi. Ďakujem. A ďakujem, že ho máme. Ďakujem. Už mi nezdíha. Áno, hej, sú hotoví cukrársky. Ja som toto píšil, že mám skrytý dar. Všetko najlepšie, Rudy, k tvojmu krstu, CDčka aj kalendára. Ti odovzdávam darček anielom pre anielika. Ďakujem. Ja by som sa v prvom rade chcela Rudymu poďakovať za to, že
nám dovolil, aby sme ho spoznali, za všetko, čo pre nás robí, aj pred ľudí z našej rodiny i okolia. Sme nesmierne vďační za to, že s ním zdieľame jeho šťastné chvíle, ako napríklad dnešný krst CDčka a kalendára. No. A vlastne týmto mu chceme vyjadriť naše, jak to názva, poďakovanie, že nás prijal medzi seba a proste mu ďakujeme, že sme tu pre ňoho, on pre nás a toto by malo byť vlastne také zhruba poďakovanie pre neho osobne. Ďakujeme na to, že sme boli pozvaní na tento krst, nesmierne si to vážime a takisto mu ďakujeme za rady od neho, pomoci a tak ve všeobecnosti. Sme veľmi, veľmi radi, že sme ho spoznali a určite aj o nás. A ešte by som chcela podotknúť, že tú školu pozitívneho myslenia a duchovného rastu, čo robí pre nás, pre ľudí v širokom okolí, Slovenska aj Česka, je to úplne super a strašne si to vážim aj to, že to vlastne urobil aj v našom kraji, kde sme my, aj keď my aj naďalej budeme chodiť tam, kde to on robí v svojom súkromí. Ďakujeme veľmi pekne, Rudy. Ďakujem, máme ťa velice radi. Tak ja by som sa chcela z celého srdca poďakovať a poďakovať Bohu za to, že môžem byť teraz tu na tomto mieste úžasno s týmito úžasnými ľuďmi. Poďakovať Rudymu za všetko, čo urobil pre mňa aj pre všetkých ľudí. A som povedala, že to, čo cítim v mojom srdci, sa nedá povedať. Ďakujem za všetko, čo urobil pre mňa. No hovorí sa, že nič nie je náhoda, tak ani to nebolo náhoda, že ja som otvorila televízor a našla som tam TV8, kde bol na obrazovke Rudy a potom som sústavne pozerala, hľadala jeho relácie, pretože v nich som nachádzala seba a ja som toho človeka odniekaľ poznala. Ja som vedela, že to, čo on hovorí, ja poznám a stále som sa čudovala, odkiaľ to poznám a odkiaľ poznám jeho. Kto to je, čo to je. Potom, keď sme sa spoznali bližšie, tak mi to Rudy objasnil a tým sa celý môj život vlastne otočil o tých všetkých stupňov, o ktoré sa dá otočiť. Vyvíjal sa iným smerom, pretože určitých vecí som sa už nebála. Mám pred tými vecami veľký rešpekt, ale sú mi objasnené a dávajú mi silu do ďalšieho života.